No, čiže zdravíme vás pri treťom dieli nášho Minecraft dobrodružstva. Dneska budeme zase vymýšľať za pochodu ako stále. Meri už je zase nadečaný, treba mu cikať. Preto to takto stepuje. Počkajte. A ideme všetci dubstep, poďte. Dobre, no. Tak čo dneska budeme robiť? Dneska budeme robiť, takto na začiatok vám ukážeme ešte našu dokončenú farmu. Našu dokončenú, dokončenú nepodarenú farmičku. Taká smiešná, nevadí. Ale ešte všetko sa dopraví, budeme mať redstoneovú farmičku, toto je len základ. Toto je základ. Toto si nevšimajte, hej, to je také. Tuto máme každý svoju izbičku. Chceme sa nahlásiť do Dom Snow, viete, aby nám urobili lepší dom, ale nevadí. Nevadí. A urobili sme ešte toto, strechu, pretože keby sme to robili cez natáčanie, by sme to robili cca hodinu, lebo my sme ešte amatéri, viete no, chápete. Takže urobili sme aj strechu. Ticho buď. Kvôli tebe som sa dvakrát zabil. Kvôli mne? Ty si robil kvôli svojej šikovnosti. Poď sem ešte mu ukáž našu posvetnú tekvicu, na ktorej si práve stal, tu je. Naša posvetná tekvica. Poď si to čo vidieť. Čakaj, nech to vidia aj diváci. Doust. Ježiš, fuj. Práve si ju zneužil. To som tekvicofil. No chlapci, neviem jak, ale jedlo aj máme, trebalo by ešte nejaké suroviny, si myslím. Aké? Napríklad dia. No, toto treba nám, ale keď chceme ísť do neteru dokonca už. No. Tak poďte za mnou, ja vyskúšam svoje... Toto je head. Toto mi netreba, toto mi netreba, toto mi netreba, toto mi netreba, toto si ešte zoberiem. A už keď tu máme aj takú mini farmu, tak by sme stade mohli aj začať kopať, si myslím. Ja mám lepší nápad. To ešte tu robíš tu. No poďte za mnou. Kde si? Počkaj. No, poďte za mnou. Počkaj, niečo drobím a idem, momentík. Nemám sekeru, sakra. Hej, fakt, však my tu máme takú mini baňu. No, vidíš? A už mám nápad. Som na to zabudol. Tu budeme niekde pokračovať, poďte za mnou. Vidíte za mnou? Počkaj, niečo ešte drobím a idem. Ale chlapci, trebalo by mi ešte nejaké jedlo, no? Mám 5 to mesa, ale nemám upečených. No, tak to si hustý. To dajte upiec a počkáme no. Ideš upiec, svat? No to daj. Dobre, ja zatiaľ idem dať čo vykopať. Iď. No to idem. Ak nebudete vidieť, som tak kúsok kopte rovno, len rovno. Ja nechcem vstúpiť na hovno. Zada? Ja som zabijak. Jaj, od narodenia čo? Hej no a nechce sa mi spolulie, použijeme drevo. To je moja špecialitka, keď sa mi nechce ísť pouhlie, zoberiem drevo a ide sa. Počkajte. Kúkaj tu, ten si dal do portrétu emerald, svine vidno. Čo? No a čo, máš problém? Ja. Skús mi ho ukradnúť. Keď skúsim? Tak mi ho vrátiš. S úrokmi. Aj s úrokmi, hej. Plus ďalší emerald. Daj ich tak no. Čo sa dá ešte s tekvicami robiť, okrem toho, že svietia? Našiel som baľňu chlapci. A to fajnú veľkú. A som dúfam, že veľká je. Ty keď povieš, že dúfam, že je veľká, tak to znamená, že je malá. Nie, fakt. No, vyzerá dosť veľká. Tu ma nájdeš. Poď sa rovno, poď sa pozrieť tam rovno, Počkaj, dobre, tu máš 3 meska. Fuck. Tu musíme rýchlo zrušiť niečo. Čo? Tu. No tu je spawn. Není čo. A nie spawn, ty debil, ako toto je paučiny. Dungeon. A ja nemám toto. Dobre, idem prehľadať ďalej. Kadeľ si išiel? Fuck skap. No kde tu sa rýchlo spraví level.
To sa tu narobia levely. Chlapci, viete čo, idem spraviť hento. XP farmu. OK, to... Počkej, tak Mary, neportujem k tebe. A veď, poď, portni sa ku mne. Počkej, idem si po veci a tak. Ak som si mal zobrať sekeru. Zbierajte kolenice. Nezbierame to vám. Alebo máte nejaké? Ja mám dosť veľa, ja som zbral už tedy. Tak prosím ťa, dones mi nejaké. Rovno sa prtni domov a zober nejaké a ak vieš cestu naspäť, tak tam dáme rovno kolenice, aby sme to mali, aby sme nemuseli chodiť. Nie, lebo ja som teraz našiel dobrú jaskyňu. To nevadí. Nechcem nájsť taký diamant smola. Spravodlňujem sa vám za rachot, ktorý možno počujete, ale bývam v takom, no, síce, je aj 2 chleby. Bývam sa. Portnite sa ku mne. Ne. Počkaj. Prečo? Máme sa tam portnúť? Lebo toto keď uvidíš sa dosereš. Ale čo tam povedz, čo tam je? Veľmi veľa priestoru a boh vie čo to je tam ďalej. Ja sa budem Ale sám. to serde na to, ja tu už si kopem, ja serem. Lebo som na dne dajakého kaňonu. Našak mám lopatku. Ináč, Mary, ukázal si im náš veľký dom? Hej, ukázal som už. Ale aj zvonku? No hej, jasné. Či zvonku? Asi nie. Hej, vonku som bol vlastne. Počkaj, idem znútri spraviť niekde nekonečne jazierko. Dobre, aby sme mali vždy vodu. Ja som pri bedrocku už. Takže tu by mal byť niekde diamant. Našiel som diamant. Nie, to je... Sakra. Nie, našiel som lapis lazuli a našiel som emerald. No, to stačí. Koľko lapis lazuli tu? Asi tu idem Pátý, zastaviť. som pátý. Keď myslíš? Bez srandy. Toto ma baví. Počkaj, tak idem A čakaj, kúpať ešte to robím pri divákom, nech aby to videli, ako to je veľká diera. Nerobím to pre seba. Nie? No. Ale kto sa partne ku mne? Počkaj, nejaké fakle poprosím. Počkaj, čo fakt Počkaj, idem za vami. Tu som si. máš? 10 mi Čakaj. bude stačiť. To máš ich. Jak sa voláš? Kušičko veci. Jak sa voláš ty feťak? Ja? Hej, Svat, presne. Si povedal, už som si dal povedať. Potvrď. Počkaj. Nech ukážem divákom, čo A sa- ste našli. Aha, ojha. Čakaj, si tu kus porozerám. Dobre, tu už vidím lávu. Vidíte toto tu? To je môj objav. Tak určite... A ty, kde si šiel? Ja? Hej. Pokračujem ďalej, ale pozriem, že tuto končí, ale tak... Tam ešte hore budú nejaké chodbičky určite. Dobre, Takže ja idem ja som späť. tam zhora. Tam. Poď tam späť. Ja som zhora prišiel práve, že? Ja to tu preskúmam aspoň nejako. Ja som zhora prišiel, vieš, akože z nebies, jak Ježiš. A ne, neberme si Ježiša do huby. Nespomínaj, Bože meno nadarmo. Však hovorím, že neberme si Ježiša do huby. 10. 6. Sedmička. Tak ty počkaj, budem mať väčší. Však jasné. Ty si lakerko. Áno. No, počkaj. Čakaj, idem pozerať. Aha, tu je niečo hore, ako pozerám. Tu už vidím čestku. Je to niekde spán, chlapci? Aha, bol tam. Nemáte tiež? Lebo rovno by som išiel spraviť XP farmu, viete. Aha, tu mám spán, dobre. Idem to už rovno spraviť, jak sa mi to podarí. Dúfam, že sa mi to podarí. Ježiš. A sekeku Dobre. treba. Takže asi budeme neúspešní, čo? Prečo? Takže ak vidíš zatiaľ, že nič nikto nenašiel. Žiadny diamant. Nájdeme niečo, čo sa bojíš. Zas mi prišiel okrompač. Tak choď už domov a Ale však ja som si označil domov tu, v tej jaskyni. Ježiš, ty si pán. Ale nie, tak som išiel za vami, som sa späť ísť, nie? A Našiel som 52 lapis lazuli
A na čo som Tak portni sa domov, keď tak. Ale nechcem, že Ale ne, ja som myslel tohoto. Svata by sa portol domov a potom ty dáš domov, on sa portne na teba, vieš. Hej, vieš, že mám rád túto jaskynku, ja si ju chcem ešte No môžem, prebádať. prosím. Tak vieš, kde je ten spawn, či ne? Poješ úplne hore, tam sú schodiky. Poď sem. Och, teraz jaký, počkaj. Ups, lava. Choď úplne na Počkaj, koniec. jak sa voláš? Bondor, počkaj, ti napíšem niečo do chatu. Dobre, nemusíš. Sorry za tie mená, že nám to vypadáva, hej, no ale tak. Dlho sa moc nepoznáme. Musím podať od dneška. Počúvajte, keď som dal cobblestone a z neho klapka ešte lava, to znamená, že sa Poď. prerazí? Mhm. Hej? Ne, prerazí sa to iba. Hej. Bude to stačiť, ne? Tak, či dať ešte väčšiu šírku. A nie, to tu bude stačiť úplne. Takto, tuto ešte asi rozšírim potať, ako je toto drevo a semka to dám asi takto. Malo to stačiť, ne? Aha, bude stačiť, počkaj. Takto to dám. Dobre, počkaj, ja sa pustím tuto. Vidím diamant! Kurva. Ale nenadávaj. Kurva, videl som diamant, ty sám. Nenadám. Ale je lava hneď. Nenadávaj. Ups, pardon, ospravedlňujem sa. Ale skoro ma lava zabila. To môžete vidieť potom v popise. Počkať. Popísa či vo videu? Potrebujem Po videu. sklo. Nemáš sklo náhodou? Nemám. Ach, jaj. Alebo ty nemáš sklo? Mary. Ja? Hej. Doma mám, hej. Prečo? A že mi ho donesieš, prosím ťa. Teraz nejdem domov, videl som lavu. Tak lebo... Chill! Bože! Aha, ty sa sva nedostaneš do jeho tohto. Jaj. Také. Vieš čo, počkaj, ja som to chcel spraviť takto, že tuto by som to dal všetko tak zo skla, aby nás videli a aby sa, si myslím, aby sa lepšie Jak sa voláš, spamovali, ale ne? jak sa voláš? Bondor. Takto, ako Aha. som teraz napísal do chatu. Dobre. Stačí napísať iba Bondor a Príjmi. toto schválne. Toto ešte nie je preskúmané. Tak ideme sem. No, a hoď mi to. A však ja som neušiel domov ešte. Myslím, že ty si doma. Ježiši. Kto ti volá? Mňa určite nikto. Počkaj, tak ja idem domov. A potom sa portnem na teba, dobre? Ale ty chod, jak sa Ale portiš? na tohto sa portnem, no svata. No portni sa na mňa. Len také info, ja už nie som pri tom spálne. Však ja už ho nejako nájdem. No však počkaj. Pôjdem naspäť, keď tak. Ja si No rýchlo choď po tej sklá a makaj. Čakaj po tej sklá. Koľko, aké sklách vlastne si chceš? Tie hrubé. A môžeš mi dať tie hrubé aj tie chceš? tenké. Koľko To je jedno, chceš, daj mi všetky, ktoré máš, ja ti potom dám. Len potrebujem na ten spawn, aj tie tenké poprosím. A, Dobre, a ešte poď, chcem sa pochváliť, ako máme erotickú posteľ, poď. počkaj, všetky si veci odložím pre istotu. Poď. Olin. Áno, kiss my ass. Poď. No fajn, čiže uvidíme sa pri ďalšom 4. dieli, Au. ktorý vydáme ešte nevieme kedy. Na budúci rok. Rád sa Na dozviete budúci v rok. popise videa. Áno, presne, na budúci rok ho vydáme ďalej. Nerob! Poď. Nerob, mám 2 srdiečka. Však nerob, creeper. Dobre, takže majte sa a čaute! Šťastný nový rok, chlapci. A dievčatá. Aj gay, aj lesby, i sukničkári. Takže lúčime sa s našim svatom, bohužiaľ zomrel. Tak to môžete počuť, už umiera. Počkaj. Nie, poďte dole natať, poďte dole natať. To nerobte. Tak či, my sa tak navzájom trafiť. Počkaj, poď. 3. Dobre, počuj, daj to už normálne. Bondor.